Ahojte všetci priatelia, ste na kanáli Wailers. Dnes vám ukážem, ako opraviť problém s otváraním jar súborov v Jave. Najprv skúsime Javu preinštalovať. Prejdeme na Google a vyhľadáme Java Download. Klikneme na Java Oracle. Tu potrebujem anglickú verziu. Stiahneme Javu pre počítač. Klikneme na Stiahnuť Java. Sťahovanie sa začne, počkáme. Otvoríme stiahnutý súbor, klikneme na Inštalovať a počkáme na dokončenie inštalácie. Potom skúsime spustiť Java súbor. Klikneme na Otvoriť, potom na Áno a súbor by sa mal spustiť. Ak sa JORE súbory stále neotvárajú, vrátime sa na Google a vyhľadáme Java Fix Jar. Tento nástroj budeme potrebovať. Stiahneme si ho zadarmo pre PC. Keď sa stiahne, spustíme ho. Klikneme na Áno, tu je len angličtina, ideme ďalej, súhlasíme. Toto neakceptujeme, hotovo. Klikneme na Spustiť, Java Fix by mal teraz fungovať a všetko by malo fungovať. To je všetko, bol som Vajlar. Dajte like, prihláste sa na odber kanála. Zatiaľ ahoj.